Takže pozrieme sa na používanie filtra, postavíme sa do tabulky, vyberieme filter, pozrieme sa na dol, vložíme si sumu pre zosumarizovanie celkových tržieb, čo to ukáže. Je tam správny výklad, je to 188 000 niečo. Je to suma za všetky tržby. Čo sa ale stane, keď odfiltrujeme, povedzme obuv alebo batoh, stále nám ukazuje rovnaké číslo. Vrátime sa späť. Aby nám ukázalo vždy len súčty pre to, čo si vyfiltrujeme, používame medzi súčty funkciu subtotal. V tomto prípade použijeme subtotal 9, čo je vlastne suma. A vyberieme oblasť. Vždycky musíme vybrať celú tabuľku pôvodnú, ktorú budeme následne potom filtrovať. Takže teraz nám ukazuje suma medzi súčtu rovnakú sumu ako klasická suma súčtu. Upravíme jej formát. OK. No a teraz skúsime odfiltrovať. Vyberieme obuv. OK. Už vidíme rozdiel. Tržby za obuv 32 000. Skopírujeme. Prilepíme špeciálne, pretože nechceme tam prilepiť vzorec, ale iba hodnoty. Po prípade asi by sa nám skôr hodilo vložiť tam hodnoty aj formáty. A už to tam máme tak, ako sme chceli. Pozrieme sa opäť pre iný príklad, napríklad spacák. Opäť zmenené číslo, čo sa stane, keď len tak vložíme. Samozrejme, hodí nám to chybu, pretože nám tam hodí vzorec. Opäť budeme musieť vložiť špeciálne, nastaviť formát a bude to ako má byť. Hodnoty a formáty čísel.